Takže dnes tu máme 1. júnový víkend, ktorý už tradične patrí Trnavskej stovke, konkrétne 1. júna, a ideme sa pokúsiť v daždi nejak premiestniť na stanicu na bicykli. Aktuálne máme 6 hodín a nachádzam sa v Bratislave na hlavnej stanici, kde začínam tohtoročnú Trnavskú stovku. Trnavská stovka 2024, štartujeme. Ahoj. Ahoj. Na Dunický. Marek, hej? Marek, to som ja. Dobre, takže Marekovi dáme aké číslo, Janka? 517. 517. Marek, toto... Takže prvá kontrola za mnou, 13,5 km a nasleduje Pezinská baba, na ktorú to je ďalších 13 km.
Povedz nejakú múdrosť. Múdrosť sveta. Atlas Bob. Až po 24 hodinách. Tak, Taricové skaly sme prežili, podaktory teda len skoro. Kovienka sa ozvali. A ideme smelo ďalej. Po 3 týždňoch opäť na mieste činu. Stúpačík na Vapenu, tentokrát však segment hecovať nejdem. A idem si ho len tak turisticky pijanko. No a za sebou mám 46 km, nastúpaných 1700 metrov a nejak mám hlavu nastavenú od začiatku, že sa mi dneska jednoducho nechce. Tak snad sa to zmení a jednoducho sa mi chceť bude. Ešte som zabudol dodať, že na Pezinskej Babe som stretol bývalých kolegov zo spoločnosti, rušných vodičov, a tak som s nimi šiel po Soločnicu, kde oni Trnavskú stovku skončili na 45. kilometri a ďalej si to hopkám zase. Kontrolu na Bukovej mám za sebou, kofolka bola top, káva bola top, ja som top a dneska som zvolil zlú obuv, lebo keď som si dal dole ponožky, tam mi spravili otlaky a s týmto ja som nikdy problémy nemal, takže obuv celé zle. No a ide sa ďalej. Ďalšia zastávka obuvonskej oázy, že obecný dĺžeň Ra Buková, čo to je?
za mnou bufet Ustana na chatke tam, z ktorej sa v pozadí dymí. Bolo to veľmi rýchle, iba razítko, išiel som ďalej, nakoľko predo mňou je kontrola v doline Rakovej, kde púšťajú každoročne hudbu. Je tam aj DJ, osvetlenie a mali by tam variť cesnačku, takže sa neskutočne teším. Poďme tam čo najrýchlejšie. Hop, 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 hop. Kontrola číslo 9 za mňou, dočkal som sa dokonalej cesnačky, najedol som sa a najbližší checkpoint, dobrá voda. Poslednú kontrolu máme za nami na dobrej vode, kde som si buchol kofolku, kávičku a pizzu špeciále, ktorá bola úžasná. A predo mnou je posledných 8 km do cieľa, do Brezovej. No a podarilo sa mi stretnúť aj dobrého človeka, pre ktorého ide pani manželka z Trenčína, takže má hodiť domov. Prevádzkovateľovi kontroly sa narodil syn, o rok to tu bude zase fungovať, sorry. Dobre.